Neviem, či vôbec vedia, že o plúca sa dá nejak starať. Berú to asi ako automatické, lebo však dýchanie v podstate necítite nejakým spôsobom. Ale myslím si, že povedomie sa zlepšuje určite, že veľa pacientov trebárs pri respiračných infektoch si doma zabezpečia zvlhčovače, skôr sa pýtajú na vyšetrenie, takže možno takýmto spôsobom sa to trošku posunulo k lepšiemu. Tak v podstate rakovina plúc je v podstate jednou z najčastejších rakovín u nás na Slovensku. A vlastne gros našich pacientov sú práve pacienti, ktorí prídu na diagnostiku nádorového ochorenia. Tak v prvom rade je dôležitá anamnéza a keď pacient má ako hlavný rizikový faktor fajčenie, je dlhoročný fajčer a má príznaky zo strany respiračného systému, tak určite ako jednu z možností, ktoré musí praktický lekár brať do úvahy, že pacient môže mať aj rakovina plúc a samozrejme takéhoto pacienta potom buď odoslať na špecializované vyšetrenie k pneumologovi, alebo odoslať na skiagram hrudníka. Tak je to dôležité aj kvôli tomu, aby my ako špecialisti sme vedeli, akým spôsobom sa treba zmenia kompetencie praktických lekárov, čo sú schopní vlastne zdiagnostikovať, pretože naozaj tá záťaž na tú špecializovanú zdravotnú starostlivosť je čoraz väčšia, čiže keď nás praktickí lekári od niečoho odbremenia, tak samozrejme je to pre nás veľké plus a samozrejme, keď praktickí lekári zase vedia, aké vyšetrovacie spôsoby pre nejakú konkrétnu diagnózu vieme v našom pracovisku využiť, tak samozrejme môžu pacienta potom rýchlejšie odoslať a nemusí ísť na pracoviska, kde nejaké vyšetrovacie metodiky nie sú dostupné.